Televízia Markíza uvádza seriál Pravá láska. V hlavných úlohách v slovenskom znení Anna Šišková, Emanuel Hasson, Dušan Sabo, Tatiana Kulíšková, Gabriela Zuríková, Ján Grešo, Helena Geregová, Juraj Kemka, Ján Kroner, Lenka Košická, Ján Galovič, Maroš Kramár, Daniel Dangl, Eva Landlová, Iveta Košková, Klára Dubovicová, Dušan Jamrich, Ivo Gogál, Marek Majeský, Petra Vajdová, Miroslav Trnavský, Ivan Vojtek starší, Gabriela Škrabáková a ďalší.